Futbalový fanúšik to na online automatoch nemá úplne jednoduché. Ponuka kasín je pri tejto téme pomerne slabá. Z hlavy si narýchlo spomenieme snáď len na Football Rules od Playtechu. Futbalových nadšencov preto určite poteší, že nám vo svojej novej hre Bicykleta posiela Yggdrasil parádnu prihrávku v podobe online automatu, kde je najpopulárnejší šport na svete jasnou dominantou. Už samotný názov napovedá, že o parádnej akcie v ňom nebude núdza. Kto nevie, Bicykleta je označenie pre akciu, ktorú u nás nazývame nožničky. Yggdrasil je Yggdrasil. Na svojich hrách si dáva záležať a vizuálnu stránku kladie vysoko. Aj výherný automat Bicykleta ponúka moderný grafický aj zvukový štýl, hoci, priznáme sa, grafika nám prišla azda až príliš strohá. Zaujali nás však samotné symboly. Tie s nižšou hodnotou sú graficky zobrazené ako kartové symboly, tie s vyššou nesú tváre futbalistov. V základnej hre sú však hráči statickí a nehýbu sa. Nakoniec sa však dočkáte aj dynamiky, ale o tom si viac povieme až pri popise bonusov. Kde musíme chváliť, a to naozaj poriadne, to je zvuková stránka. Tá je vysoko nadpriemerná. Sú to práve všemožné zvuky, ktoré vás vtiahnú do hry. Zvuky kopov, píšťalky, hráčov, ale predovšetkým fanúšikov, ktorí reagujú na dianie na valcoch, nám prišli skvelé a tešili sme sa vďaka nim na každé zatočenie valcov. Online slot Bicykleta ponúka 5 valcov so 4 riadkami, kde vyhrávať môžete na 25 fixných výherných líniách. Symboly musia za sebou nasledovať minimálne 3 a začínať na prvom valci vľavo. Ak ste sa už niekedy v živote s nejakým automatom stretli, zrejme vám to netreba vysvetľovať. Ovládanie automatu Bicykleta nájdete v spodnej časti obrazovky pod hracou plochou. V podstate ide o klasický model ovládania, ktorý nájdete aj v iných automatoch od Yggdrasilu či od konkurencie. Výšku stávky si nastavíte pomocou hodnoty mince, pričom výsledná stávka sa vypočíta ako výška vami stavenej sumy krát počet línií. Najmenšia stávka činí 0,25 eur. Najvyššia stávka na spin je 100 eur. Ak máte chuť zariskovať a staviť maximálnu čiastku, dá sa tak urobiť aj stlačením tlačidla MaxBet. Nechýba ani autoplay, ktorý bude za vás automaticky krútiť valcami. Stačí si len nastaviť počet spinov a môžete sa len pozrieť na točiace sa valce a zmenu vášho hráčskeho konta. Chýbala nám tu však funkcia gamble. Poďme už na bonusy. V tých býva Yggdrasil kreatívny a aj tu sme od neho čakali pár dobrých striel na bránu zakončených gólmi. To, že v zostave nebude chýbať Wild a Scatter symbol, sme tušili už pred zápasom, ale Yggdrasil nasadil aj nové posily v podobe symbolu trofy a pár prekvapení vo free spinoch. Wild symbol predvádza v drese Bicyklety rovnako dobré výkony ako inde. Tradične nahradza chýbajúce symboly v potenciálne výherných líniách a dokáže ich tak premeniť na výherné. Aj Scatter symbol si v týme plní svoje tradičné úlohy. Ak ho na ihrisku zobrazíte minimálne 3 krát, posunie vás do free spinov. Za 3 Scattery máte 8 free spinov, za 4 už 16 free spinov, no a za 5 Scatter symbolov dostanete parádnych 24 voľných pretočení. Skvelé je, že Scatter symbol nie je jediným spôsobom, ako sa do hry so spinmi zadarmo dostať. Je tu totiž ešte symbol trofy. Ten stačí dokonca na valcoch zobraziť iba raz a hneď ste odmenení. Buď získate od 8 do 12 free spinov, alebo peknú okamžitú výhru. Zápas ale nekončí, poďme do nastaveného času. Free spiny totiž majú vlastné pravidlá. Nielenže v nich platia všetky ostatné bonusy, ale naviac získajú aj ďalšie špeciálne vlastnosti. Pamätáte si, ako sme sa rozprávali o symboloch s futbalistami? Pretočeniach zadarmo po každom vytočení takéhoto symbolu futbalista urobí nožničky, teda Bicykletu. A vy budete s napätím čakať, či skóruje alebo nie. Ak sa sieť rozvolní, stane sa z tohto symbolu Sticky Wild bonus, ktorý ostane na tom istom mieste až do konca pretočení zdarma. Symbol trofy tiež ponúka niekoľko špecialitiek. Opäť ju stačí zobraziť iba raz, aby ste sa dostali k odmenám. Tými môžu byť buď 2 až 4 free spiny navyše, až 1000 minci ako okamžitá výhra, alebo tiež funkcia Wild Reel, ktorá všetky symboly na jednom valci, iba na valcoch 1 až 4, premení na Wild symboly. Online hrací automat Bicykleta od Yggdrasilu môžeme jednoznačne odporučiť nielen tým, ktorí majú radi futbal, ale všetkým, ktorí si radi vychutnajú bonusy a trocha originality. My sme s ním strávili viac času, ako sme pôvodne očakávali, takže môžeme s čistým svedomím vyhlásiť, že môže zaútočiť na titul najlepšieho futbalového online automatu.